dnes znovu pri kávičke, zase exteriérovo, len preto, že máme témy, ktoré je lepšie ukázať v exteriéri, ako keby som to robil pri tej kávičke. Jednou z tých tém, ktorá rezonovala, je cyklotrasa. Samozrejme, cyklotrasa v ponímaní stabilných cyklistov, ktorí robia denne 50 až 100 km, tak to nie je celkom to, čo si dnes ešte môžeme dovoliť, ale je tu ten prvý kročík, ktorý si chceme urobiť. Čiže dohodli sme sa s mestom Modrý Kameň a s obcom Malý Krtíš, že cez územie týchto našich troch katastrof pôjde táto cyklotrasa, čiže bude začínať na Hrade a vlastne my ako mesto budeme začínať touto tabuľou Veľký Krtíš a budeme štartovať v tomto moste alebo tejto tabule smerom až do Malého Krtíša. Takže projekty sa pripravujú, je to samozrejme otázka až budúceho roka, treba pripraviť pozemky, vysporiadať ich, pripraviť stavebné povolenia, ale projekty sa už robia, takže môžeme sa tešiť na ďalšiu vec, ktorá pribudne. Nie len teda v meste Veľký Krtíš, ale v meste Modrý Kameň, Veľký Krtíš a Malý Krtíš. Takže milí priatelia, čo sa týka cyklotrasy, ukázali sme si, kde bude v katastrálnom území mesta Veľký Krtíš začínať. A v tomto mieste, kde stojím, je koniec katastrálneho územia mesta Veľký Krtíš a začína to územie Malého Krtíša. Takže cyklotrasa nám bude pokračovať po tom území Malého Krtíša a verím, že keď sa to všetko uskutoční, tak budeme s tým všetci spokojní. A samozrejme, pokiaľ sa bude dať, budeme chcieť osloviť ostatné obce, čiže Novú Ves, Sklabinu, Želovce a pokračovať ďalej, aby sme v budúcnosti mali tie cyklotrasy dlhšie a bolo možné absolvovať viac a viac kilometrov. Takže budem sa na to všetko s vami tešiť.